Rozdelené zmluvy Gold kombinuje licenciu a rozdelenú zmluvu Gold. V tejto príručke vám ukážeme, ako si kúpiť zlato rozdelených zmluv. Navštívte defiu.com. V pravom hornom rohu kliknite na tlačidlo Prihlásiť sa a autorizujte sa. Tabuľa zlatého rozdelenia sa otvorí automaticky. Keď posuniete stránku nadol, uvidíte zoznam dostupných balíkov na zakúpenie. Vyberte si balík, ktorý vám vyhovuje a kliknite na tlačidlo Kúpiť. Otvorí sa okno, kde vám bude navrhnutý výber spôsobu platby. Platiť môžete len z Ultima. Po výbere tokenu Ultima potvrďte svoj súhlas s podmienkami začiarknutím políčka a kliknutím na Kúpiť. V otvorenom okne bude uvedená suma v Ultima a adresa peňaženky, na ktorú sa má zadaná suma previesť. Adresa bude dostupná tiež vo forme QR kódu na odoslanie transakcie z mobilnej aplikácie. Ak chcete uskutočniť platbu, odošlite požadovanú sumu do určenej peňaženky. Pošlite presnú sumu, ktorú vidíte na obrazovke. Počkajte na upozornenie o platbe. Hotovo. Úspešne ste si kúpili zmluvu Gold Split Contract. Teraz choďte na stránku Moje zmluvy. Tam uvidíte zaplatenú zmluvu. Tu si môžete stiahnuť aj faktúru s informáciami o platbe kliknutím na číslo objednávky. Prosím, venujte pozornosť, že po kúpe sa aktualizujú hodnoty na nástenke v mini aplikácii Gold Split License Usage. Ak máte akékoľvek otázky, neváhajte kontaktovať podporu a my vám radi pomôžeme. Prajeme vám veľa úspechov vo vašej práci.